Co za chlap, čo prišiel na tým bielým žltým koniu? Jak się volá ten debil, ja neviem, jak się volá, neznáš? Neviem, ale má peknú riťku, by som si to s ním rád rozdal. No takový. Nie. Jak się volá? Ja ho pojebem a ti poviem. I stádzi. Idem súvať. No, idem tam. Ide ten chuj. Kokot jebany. To naši zbešníci, sar. Wstawaj. Wstawaj. Jak się volaš? Jančo, Miško, Ferko, Ďuri, Pista, Jančo, jak się volaš? Žilatý šiak Pavel, alebo jaký šiak? Smolej? Alebo si Smolej? Jak się volaš, čuješ, Janču? Jak się volaš? Nie si ty Smolej? Smolejší? A tebe to zaujíma. Smolej, otoče ty, bo sa pojedem takoj. Otoče takoj! Otoče, keď si Smolej, rozumíš me, jasne? Volám się Smolej. Matu Smolej. Berem kreatín. Jedna dávka 500 korun. Chodím každý den do telocvičny. Tlakujem 100 kg. Dajte si na mne pozor. Bo uvidíš. Zabuši mi skrečka, ty chuju. Poviem si mater. Babu. Švekru. Sestru. No. Mám dojsť.